ideme pušovať všetkých mojich rare brawlerov a počítame Shelly, lebo to je novú raid. Začíname s ním. Tak, ideme na to. Kebyže sa pýtate, nič. Úplne hovnatý El Primo. Sa to neposer. Dole. Sa to nenapínať. Ak si myslíte, že šelina je tak si úplne je to Ej, yo. Ty sám seš klak. Bum. Poník je preč. Štít k nohe. A ty sa ja sem král. Rytier posol. Gale, ja som pán. Žepe má pemáka. Pemák, spevák. Jaj. Štít, migaj. Migaj za pemou. Hej, yo. Wow. Teraz idem s kotom. Ak budeme rýchli v tomto, no tak dáme super, že? Z každého brawleru musím dať minimálne one ako one, chápete, one win. One win. Raz musím vyhrať. Bum. Česta. Dúfam, že toto video sa nenatiahne veľmi. Sú dobré killy tam sú. Legendárny sú. Poďte si. Ak dávam na jeden stav. Koľko dávam na jeden hit? Nevšimol som si. Ešte to musím odskúšať. No, 1000. Nice. Ideme ďalej. Ďalší na rade bol... Where's my ball? S tým by to nemuselo byť ťažké. Bam. Keby som sa nešprajcol o tie sviečky. Nemám rád sviečky.
Jaj, šelina. Šelina. Ty žena. Žena. Ženy. Bum, bum, bum. Rozmasakrujem vás. Jeden hit. Nice. Ideme si bonitu, bonitu, bonitu. Jeden. Frank. Ja tam... Kamo, jeden Power Cube. To si taká neslušná, že to ani ten jeden si nevieš zobrať. To si už taká krava. Sedmička je hezká. Ne, ja som chcel spraviť bubu. Bu. Keby som ju trafil, keby som bol vtáčkom, letel by som za les.